aby sme sa energeticky otrhli od Ruska, sa hovorí od roku 2014, kedy Rusko anektovalo Krym a porušilo medzinárodné dohovory. A vtedy sme si uvedomili, že Rusko nie je partnerom, na ktorého sa dá spoľahnúť. Potom pred vojnou na Ukrajine Rusko začalo nejakým spôsobom obmedzovať dodávky plynu pre jednotlivé členské štáty tak, aby nás vyzimovali, aby sme nezareagovali na pripravovanú vojnu na Ukrajine. Jednoducho Rusko nie je krajina, na ktorú sa dá spoľahnúť a vieme, že našu závislosť energetickú vie využiť len vo svoj prospech a z toho hľadiska, z bezpečnostného a ekonomického, je dôležité, aby sme upustili od tejto spolupráce. A je to aj morálny rozmer, preto, lebo samozrejme tým, že si platíme energie zo strany Ruska, nepriamo financujeme tú strašnú neľudskú vojnu na Ukrajine. Na druhej strane treba hľadať také riešenia, ktoré nezvýšia ešte ceny energií, a to treba robiť strategicky dlho, a tu kritizujem aj našu vládu, že vie, že k tomuto bodu raz musí prísť a na druhej strane nerobí žiadne kroky na to, aby zabezpečila ceny energií a dodávok plynu a energii pre naše domácnosti a firmy tak, aby to bolo udržateľné. Jednoducho toto je vec, ktorú musíme riešiť ako Slovensko, ale musíme ju riešiť aj ako Európa. A teraz poviem poslednú vec. Dnes Spojené štáty, keďže nevedia príjmeť Ruskú federáciu, aby si sadla a začala rokovať o miery, to, čo hovorila aj naša vláda dlhodobo, a teraz sa ukazuje, že nie je pravda, že Rusko nie je ochotné začať rokovať o miery, a keďže Spojené štáty chcú príjmeť Rusko, aby začali o tom miery rokovať, tak to musia robiť aj cez ekonomický nátlak a môže to viesť k tomu, že jednoducho zvýšia clá na tie krajiny, ktoré berú energie z Ruska.